Zdravím vás, priateľa. Moje meno je Samo a ja vás vítam pri na kanáli, kde vám budem ukazovať, ako sa správne šermovať. Bude tam od základu až po také menšie turnaje. Meče si robím sám, mám teda len jeden, ukážem. Zaklínačský strieborný meč. Jediný, čo mám. Šermovať sa s ním viem, teda alespoň to tam vypadá, že viem, nevadí. A také prvá by som chcel začať, keby, že akože základom, tak to poviem, že ako držať meč, ako sa brániť, ako ísť vysoký útok do stredu alebo z nízka. A keby ako by som to ukázal, že buď na hlavu útočiť z vrchu, na telo z boku, na nohy dole. A tak sa vás chcem aj opýtať, že páčil by sa vám takýto typ videí, že šermovanie a také? Nie je toho veľa, musíte sa to naučiť, keby ste chceli. Možno niekedy budem aj turnaje usporiadavať, to sa ešte uvidí. Buď budem cvičiť u seba doma, alebo niekde na památke historickej, kde to bude viac také akože tematické, chápete? Je večer, chce sa mi spať, sa v pyžami, no nevadí. Ja nemám ani hodiny zapnuté, nevadí. Je to od hodín, ale takže páčil by sa vám takýto typ videí, keby ste sa niečo z toho naučili, stretli by ste sa so mnou, zašermovali, keby ste mali svoj vlastný meč, samozrejme musíte mať. No, vím, ale nebudem ríkať, že vím, jeden prodáva za 26 €, nebudem ríkať idea nikto, proste prodáva za 26 €, kvalitný meč. Takže keby ste si ho kúpili alebo máte svoj vlastný, by ste si mohli so mnou niekam ísť zašermovať, by som vás niečo naučil, čo vy neviete. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, keď chcete mať takéto videá, dajte like. Keby ste chceli určitý nejaký styl, akože napríklad zo zaklínača, ako sa šermuje, alebo ako sa šermuje s obojručným mečom, 1,5 ručným mečom, jednoručným mečom so štítom, tak napíšte do komentáru a zatiaľ čaute.